Minister Richard Raši sa s manželkou Máriou zabávali na minulotýžňovom plese medikov. O ich najmladšiu dcérku, ročnú Románku, sa v tom čase v ich bratislavskom byte starala babička. Na historicky najstarší v poradí už 89. medický ples prišli medzi prvými Kubišovci. Príjemný večer. Nechýbali ani Okamčákovci, Joško naštáfnutý v saku z Hongkongu a Anka v šatách od Joška. A prišli aj ďalší tradiční plesoví parťáci, manželia Traubnerovci. Nechýbal ani Erik Tomáš s manželkou Heňou a prvýkrát od porodu tretej dcérky sa v Bratislave na plese objavila aj žena pána ministra Rašiho Mária. A tu už je Bela Bugár s manželkou, ktorému sa ale povenujeme trošku neskôr. Ples prišiel otvoriť rovno pán premiér Robert Fico. Privítal ho pán primár Juraj Štofko, ktorý sa o to, aby tento ples vôbec bol výraznou mierou zaslúžil. Všimnite si spokojný výraz nášho pána premiéra. Primár Štofko predstavoval nášmu premiérovi hosti. Kto by ich tanečníkov nepoznal? To vyboskáva manželku svojho poradcu Vlada Fajča. Pána primára Chňupu z neinvazívnej kardiológie z ústavu srdcových chorôb síce nevyboskával, ale takto pozdravil. Nuž, prevencia je, pán premiér, určite dôležitá a pán primár je rozhodne kapacita. Potom sme si všimli, ako si starostlivo upravoval manžetové gombíky. Premiér myslel ministra Rašiho. A pán Fico, čo by politikov ostrielaný, skonštatoval aj toto. To si ešte užijete. Premiér sa následne vyboskával so svojím ex-ministrom a ďalším plesovým tanečníkom, ktorý takto následne vyboskával aj pána ministra Rašiho. A potom páni pokračovali v debatke. A nasledovala jedna z najvtipnejších hlášok večera. Koľko to doktorov, Marek, tu môžeme odpadnúť? Aj, tu sa nám nič nestane. Pán Fico, čo by ste odpadali, kto by ten ples otvoril? Náš premiér už skúsenosti s pobytom v nemocnici ale má. Tá havária sa stala ešte v roku 98. No a debatka na tému spomenutej havárie pokračovala takto. To nechce dopríli zaujímavé. Havária bola veľká. Alkohol bol po havári, to je dôležité. Tak. Ale to už premiérovi pán minister Raši predstavil svoju sestru. Keďže Rašiovci pochádzajú z Košíc, dal takýto vtip. Naozaj platíte, že čo robia východniari, nie červé Bratislavčania, piatok, to viete? Nie. Že sú na hranici na ceste do Košíc. Sestra pána ministra Rašiho pokračovala. Ujasnili si vekové kategórie detí. A pán premiér na svojho 16-ročného syna niečo prezradil. Našiel si nejakú zračku, ktorá vyla na koni v lese. To som v živote nezažil. V zápätí prišli premiéra upozorniť na to, že ho nakrúca kamera. Nevadilo, ale to už sa naozaj schylovalo k otvoreniu plesu. Večer moderoval tomu Pištovi, to v poslednej dobe naozaj ide skrúcaný, ktorý pánov pozval na pódium. Nasledovali drobné príhovory s drobnými, ale zvládnutými technickými problémami a potom jeden bezproblémový gong. V zápätí symbolický prípitok, odovzdanie peňazí na charitu a úvodný tanec. Presne vtedy dobehla pani ministerka Tomanová s dcérou, prečo meškala, vám prezradíme v Smotánke o týždeň. Hneď po jej príchode sa Rašiovci chystali na toto. Najskôr rozhovor do Smotánky. Rašiovci majú tri céry. Barborka má 12 rokov, Aťka má 10 a Malečka má rok. A dievčence s malou pomôžu? Čiastočne. Nepostarajú, ale len trošku, ale naozaj všetko zvláda manželka. Pani Rašiová mala malú stále na pamäti. Teraz máte v Košiciach? Nie, teraz je tu v Bratislave s babkou a tiež odbieham. Už akurát sa vrátila. Teraz ju uspala a vrátila sa. Pani Rašiová je lekárka a má atestáciu z geriatrie. Tu máte ešte čas. Dobre, stop, čiže o 40 rokov nás vyhľadajte a postaráme sa. Debatu o geriatrii sme zakončili takto. Stretieme sa o 40 rokov a budeme spomínať. Tak teda ďakujeme za optimistickú víziu a ideme sa pozrieť na ten parket. Tentoraz si posvietime na tanečníka Belu Bugára.
No a máme tu ďalšieho plesového tanečníka. Dámy a páni, prichádza Béla Bugár. Všetko sa to zomlelo na medickom plese pána Bugára. Sme objavili s dvoma ženami. Je toto tá vaša? Manželku mi ukradol, pán doktor Fischer. Idem sa schovať. Myslel tým kardiochirurga Williama Fischera. A kde vám mohla zmiznúť? Je tam niekde. Ukradli ju. Musíte si dávať pozor. No, trošku som sa pozrel na bok a v tom momente už nebolo. Pán Bugára, tanec dnes bude? No. No a kedy? Teraz máme trošku problém, lebo aj moja manželka má natiahnuté nejaké šlahy. Ja mám opuchnutú nohu, ale tancujeme. A čo sa stalo? Ja neviem, u mňa to bude... U mňa to bude niečo s nervami, ale idem, budúci týždeň, budem mať čas na lekára. Nakoniec Bélovi pán doktor Fischer manželku vrátil a Béla zatancoval aj s bolavou nohou, takto. Nuž, ako to na medickom plese nie len s Bugárovcami, ale aj s Malchárkovcami, toto sloni dopadlo, uvidíte v Smotanke o týždeň. O týždeň sa v Smotanke zabavíte na hláškach syna Alexandra Dubčeka a predstavíme vám muža, kvôli ktorému v roku 73 opustila speváčka Jana Kocianová Karla Gota. Teším sa na vás opäť v sobotu večer. Dovtedy, dovidenia.